odczuwam do tej chwili moje dzieci na mnie zapomniały. Te o syna Karla, a mladsi dceru Ewu. Rok już nie napsali, rok już nie przyjęli na návštěvu. Wy to pochopíte, wy přece všechno víte. Wy se poradíte, wy to vyřešíte, wy mě zachráníte. Páni, čo nám teraz vládnu od demokracii, pozerajte sa, tam je prázdna tribuna a nás vyhnali tu prečo? Báli sa mňa, že prídem povedať pravdu vám, Košičanom? Prečo sa ma báli? Prečo nás nepustia na tribunu? O akej to demokracii, prosím vás, priatelia, oni hovoria. O akej? Tieto kľúče by som chcel 17. odovzdať tvorcom hanebnej revolúcie. Tvorcom, ktorí tvorili koridory. Pravde! Utvorte koridor! Pre právo na prácu. Utvorte koridor pre nezamestnaných. Utvorte koridor pre právo na prácu.